Zdravím vás. Najčastejšie dostávam otázku, čo mám vlastne robiť. Ale na to, aby sme správne odpovedali na otázku, čo mám vlastne robiť a ktorá cesta je pre mňa tá správna, musím si položiť ešte otázku, ktorá k tomu predchádza a odpoveď na ktorú, keď nemám, nebudem sa vedieť správne rozhodnúť. A to je otázka, na čo som vlastne tu. Média sa nám snažia nahovoriť, že náš život je náhodný, že sme tu na to, aby sme mali muža, ženu, deti, peniaze, slávu, aby sme niečo dosiahli. Ale je to v skutku tak? Hovorí sa, že Boh dal povel diablovi, alebo Luciferovi, alebo Abraxasovi, aby stvoril túto zem na to, aby na naše malé dušičky sa mohol vytváriť umelý tlak. To znamená, aby sme sa rýchlejšie vyvíjali. A zmysel nášho života je teda dosiahnuť večnosť, dosiahnuť anielský stav. A keď toto vieme, alebo aspoň tušíme, zrazu odpoveď na otázku, čo mám vlastne robiť, bude úplne iná. Pretože často sa táto otázka stavia v tej pozícii, čo mám robiť, aby môj život bol jednoduchý. To znamená, aby veci, ktoré chcem, som dosiahol a aby som nemal žiadne problémy. Ale tento svet bude mať stále nejaké problémy. Tu ide len o to, ako sa čím rýchlejšie a čím viacej vyvíjať, hlavne duchovne. A teda, ak chcem niečo správne robiť alebo sa chcem správne rozhodnúť, potrebujem sa rozhodovať nie len z toho pohľadu, čo mi prinesie viacej peňazí a čo je ľahšie, ale čo prináša aj viacej úžitku. Z čoho mám viacej radosti. Čo robím s určitou ľahkosťou, čo robím rád. O tomto hovorí aj filozofia Ikigai a prelinkujeme vám tu pár pekných knížiek o tejto filozofii, kde sa vlastne hovorí o tom, že človek musí nájsť prienik týchto vecí na to, aby sa správne rozhodol, aby vedel, čo vlastne má robiť. A samozrejme, každý z nás je iný. To znamená, každý z nás sa iným spôsobom musí prejaviť túto večnú lásku. Ak človek úplne tápa s tým, že nevie, do akého smeru sa má pustiť, odporúčam dva pohľady. Prvý pohľad je, predstav si, že máš pred sebou len 6 mesiacov života. Čo by si v tom prípade robil? Čo by bolo to hlavné, čo povieš, toto musím ešte stihnúť? Druhý pohľad je pohľad, že mám dosť peňazí. My často robíme veci len preto, aby sme zarobili peniaze. Ale čo keby si tých peňazí mal dosť? Napríklad máš na konte 30 miliónov, 10 miliónov. Samozrejme, každý povie, urobil by som cestu okolo sveta, každý povie, niečo by som niekomu dal. A čo by si robil potom? Tieto dva pohľady ťa jasne privedú na to, že čo je tá tvoja špecifická úloha. A samozrejme tie peniaze nemáš, to znamená, nebudeš sa tomu môcť hneď venovať v takom množstve a v takom objeme ako obyčajne, alebo ako by si chcel, ale už aspoň máš smer. A týmto smerom sa pomaličky môžeš vzdelávať, pomaličky si môžeš kupovať veci a jedného dňa sa tomu môžeš venovať. Pritom je dôležité ešte meditácia. Na chvíľku vám tu ukážeme knižku Červená kniha od Junga, pretože tá kniha tiež hovorí o tom, ako Jung sa vlastne takisto konfrontoval so svojimi vnútornými démonmi a akým spôsobom hľadal sám seba. Takže veľa radosti pri meditácii, majte sa krásne, čau.